Vitajte na divokom západe. Mieste, ktoré bolo cítiť zlatom, potom a dynamitom. A online automat Gold Canyon vám ponúka, aby ste si toto všetko zažili na vlastnej koži v prostredí plnom zlatokopov, koubojov a koltov zavesených prekliato nízko. Ide o 5-valcový slot, ktorý kombinuje klasickú štruktúru s modernými bonusmi a obrovským potenciálom na výhru. Tá najvyššia môže dosiahnuť až 86 284 eur. Takže ak máte chuť riskovať a hľadať zlato v starých kaňonoch, toto je hra pre vás. Hrací automat Gold Canyon vás do atmosféry divokého západu vrhne rýchlejšie ako guľka vystrelená z revolveru. Pozadie tvorí prašná krajina s horúcim slnkom, ktoré sa parádne mení a odráža na vysokých, do červena sfarbených skalách, zatiaľ čo sa na valcoch točia symboly, ktoré by ste čakali v každom správnom westernovom filme. Zlaté tehly, podkovy, lampáše, kone, šerifov odznak a samozrejme jeden osamelý a poriadny prostý kouboj. Grafika je ladená do teplých odtieňov, animácie sú plynulé a doplňa ich tematická hudba, ktorá pripomína staré westerny. Celé to pôsobí veľmi filmovo, ale pritom sviežo, presne tak, ako to od modernej online hry očakávame a chceme. Gold Canyon je 5-valcový slot s 3 symbolmi na každom valci a 25 fixnými výhernými líniami. Výhry sa počítajú zľava doprava a na každej línii platí len najvyššia výherná kombinácia. Stávky si môžete nastaviť podľa svojho rozpočtu od 20 centov až po 20 eur za zatočenie, čo z hry robí ideálnu voľbu aj pre rekreačných hráčov. High rolleri asi budú hľadať inde. Hra má jednoduché rozhranie, takže aj začiatočníci sa v nej okamžite zorientujú. Najvyššie výhry prinášajú tematické symboly. Zlato je najhodnotnejšie a pri 5 rovnakých symboloch môže priniesť až 500 násobok stávky. Nasledujú kone, lampáše, podkovy a odznaky, ktoré tvoria stredné výhry. Zatiaľ čo nižšie výplaty zastupujú klasické kartové symboly. Solidný výherný potenciál naznačuje aj najvyššia možná výhra z jednej hry. Tá je spomínaných o kúsok viac ako 86 000 eur, čo predstavuje viac ako 4300 násobok stávky. Vďaka Wild symbolu s voľnými zatočeniami dokáže hra vytvoriť poriadne dlhé výherné série. Keď sa k tomu pridá aj možnosť vysokého násobku, máte recept na poriadne zlatú výpravu. Ovládanie sa nám páčilo, veď Soft ho svojim hrám šije na mieru, aj automat Gold Canyon ho má prispôsobené divokému západu. Páčilo sa nám nastavenie sumy stávky, pripomínalo nám totiž, kto vie prečo otáčanie bubna revolveru. Následne máte možnosť buď roztočiť valce manuálne, a teda odohrať len jedno hracie kolo, alebo využiť autoplay. Autoplay nie je iba jednoduchým pomocníkom, ponúka niekoľko nastavení. Nastaviť si smiete počet automaticky odohraných kôl a k tomu následne cenu za jeden automatický spin. Po spustení automatickej hry hrací automat všetko urobí za vás. Bonusy sa v online automate Gold Canyon starajú o atmosféru a robia to dobre. O oddychberúcu akciu sa stará najmä spomínaný kouboj alias Wild symbol. Nahradza všetky ostatné symboly okrem skateru a pomáha vám tak dokončiť výherné kombinácie. Parádnym efektom je, že ak sa objaví vo výhernej kombinácii, automaticky sa rozšíri na celý jeden valec, čím výrazne zvyšuje šancu na veľkú výhru. Druhým dôležitým symbolom hry je dynamit. Scatter symbol, ktorý aktivuje hlavnú bonusovú funkciu, ktorou sú free spiny. Ak sa na valcoch objavia minimálne 3 symboly dynamitu, následný výbuch spustí sériu voľných pretočení. Mimochodom, keď sketre vytočíte a oni vybuchnú, následuje kaskadový efekt, takže môžete získať ďalšie sketre, ktoré sa tiež počítajú. Platí, že čím viac dynamitov vytočíte, tým viac free spinov získate. Môže ich byť od 3 až po 15 voľných zatočení, no ak budete mať šťastie a na obrazovke sa objaví ešte viac sketerov, počet free spinov sa môže vyšplhať až na 45 otočení. Počas týchto kôl sa na valcoch môžu objaviť ďalšie dynamity, ktoré pridávajú ďalšie otočenia navyše. Počas bonusovej hry sa navyše na valcoch častejšie objavuje aj kouboj, ktorý sa rozťahuje cez celý valec, čo znamená, že free spiny v Gold Canyone môžu byť naozaj štedré. Gold Canyon je veľmi podarený a dynamický slot, ktorý kombinuje rýchlejšiu hrateľnosť s moderným vizuálom a zaujímavými bonusmi. Celá hra pôsobí ako výlet do westernového filmu, len namiesto pištole používate svoje prsty, prípadne myš. A namiesto zlata hľadáte výherné kombinácie. Zaujímavé bonusy, skvelý Wild symbol a free spiny, ktoré dokážu priniesť naozaj veľa. To všetko robí z Gold Canyonu hru, ktorá vás bude baviť dlhé hodiny. K dispozícii je kasine Typos.sk, kde je možné si ju na neobmedzenie dlho zahrať aj zadarmo.